Podporte svoju pečeň pomocou pestrecu mariánskeho v tinktúre. Pestrec mariánsky podporuje funkciu pečene, taktiež podporuje správnu hladinu cukru v krvi a to má za následok podporu celkovej imunite. Pestrec mariánsky odporúčam používať v tinktúre alebo samostatný rozdrcený alebo rozmletý pestrec, ktorý si dáte napríklad do jogurtu alebo do jedla. V čom je iný náš pestrec mariánsky je ten, že je z Bulharska a my veríme, že v Bulharsku je lepšie podnebie a je tam lepšia klíma a tým pádom tie byliny majú viac účinných látok. Preto robíme naše tinktúry z bylín z Bulharska. Dávkuje sa tak, že 1 kvapka na 1 kg hmotnosti. Túto dávku rozdelíte na ráno a večer. A dávate si to buď do vody, alebo priamo na lyžičku zapíjať to.